kameru, teda ďakujem Janovi za tvoj, taký by som povedal, taký všeobsiahlý pohľad, že umelci väčšinou majú taký pohľad iný, ako bežní ľudia, že jednak, že vidia trávu lásť a vidia aj za rok. A väčšinou... Za rok, áno, ale nie každý všeobecný pohľad. A smola tých umelcov je, že väčšinou ich pochopia už tie tu dávno po smrti ľudia. Takže, ale to je... S tým sa treba naučiť žiť asi. Tak ale, v tom prípade aj Kristus bol umelcom, ktorý tiež ho nechápali jeho obrazom a podobne. Dobre, tak... Ten ich nemaloval, ako na tom bol rozdiel. Takže ďakujem, tak teraz neviem, či pôjdeme do kolečka, a, alebo kto sa prihlási, a budem sledovať, kto sa prihlási. To sa hlási, dobre, tak, ale teba nemôžem točiť, len zvuk, dobre. Jano, na svoj vek máš pomerne dosť rozsiahlú znalosť tohto sveta, ale mne tam chýbal nejaký, naprvé, ako ďalej, aký ty máš návrhy, čo ste takto tebo opísaným svetom. A chcel by som ti dať do pozornosti a všetkým tu prítomným poznanie 90-ročného rozhľadeného človeka, nejaký právny Komrska. A posledné tri diely, 6., 7. a 8. diel v češtine, jak sa peniazomienci zmocnili vlády nad týmto svetem. A tam kopa nezodpovedaných otázok, problémov, čo sa uvádza v svojom pohľade na tento svet. Keď sa nad tým necháš si to hlavne uležať, druhý, tretí deň sa ti začnú objavovať, no, aj v tvojom veku s menším trošku poznaním sveta, než ja, starším od teba, vysvetlenia, prečo je to tak a prípadne, čo by sa s tým dalo robiť. Oceňujem na tvojom dnešnom príhovore, že v úvode si spomenul, ja hovorím, naši statoční, ktorí boli priklizení z Bratislavy a dostali finančné tresty, Štefan a nejaký ten policajt z Trnavy. To ja, podľa mňa není možno ich odsudzovať, naopak podľa mňa sú to určitým spôsobom, určite hrdinovia. Takže ešte raz vám pripomínam, pokiaľ si chcete významnejšie rozšíriť poznanie tohto sveta na tie skutočné príčiny, prečítajte si články, ktoré pojednávajú o rozdílu medzi formálnou mocou a mocou skutočnou. Jak v češtine je to, jak sa peniazomienci zmocnili vlády nad týmto svetom. Čiže čo mám rozumieť pod formou? Ja není som na sieti nejakej, preto vám to takto sprostujem. Čiže čo mám máme rozumieť pod pojmom formálna moc a... Áno, tam a, ten človek a formálna a skutočná. No, čiže aby sme videli, čo po tým máme mysleť. No, čo po tým máme mysleť, ale... No, to by bolo na prednášku a... Určite, ale dá sa to nejak skrátky povedať. Je rozumnejšie si to prečítať, lebo... Mm-hmm. Ja by som si dovolil tomu takú poznámku, že dneska veľa ľudí dnes má informácie podstatné, ktoré sa týkajú chodu tohto sveta a ja to nesledujem, ja nepozerám videa na internete, ale je napríklad známe, že redaktor Slovenskej televízie je nejaký pán Huďo, ktorý mimo hlavného programu, ale aj v správach, TV. A STV jednotke, hej, správa každý deň a raz za čas máva takých pár vetami, on nechce na seba upozorňovať nejaké hlášky, ktoré práve hovoria o podstate a o týchto podstatných veciach, hej. Aha, takisto sa stalo, že som našiel na takej stránke, ktorú dosť ľudí číta, ktorá je dosť kontroverzná, volá sa dôležité.sk a tam som len našiel nadpis, že skutoční vládcovia sveta nejsú tí, čo si myslíme. To je presne to, čo ty hovoríš. Vieš, o čom hovorím? Čiže vieme to všetci a nemusíme čítať nejaké múdre knihy, lebo dneska toto, ja ťa chápem, ale dneska toto, o čom ty rozprávaš, to
ktoré, a nechceš to povedať vlastne na hlas, o tom vie strašne a strašne veľa ľudí, lebo ja som na tej ulici, ako sme tu niektorí z nás, hej, chodíme a my počúvame, čo tu ľudia hovoria a my si sa divili, že veľa ľudí je dosť v obraze v tomto, ale my sme bezmocní, lebo vieš, ja by som to povedal tak, že to je 16 poschodí nad nami, bo my sme tu drobní ľudkovia a my fakt nevieme, že ako si s tým poradí, ale aspoň o tom vieme. A to je všetko. Ale kto sú to teda? No však... Vidíš to, aj vedia. Ty vieš to, ty to vieš tiež a ja to viem. A to je všetko. Nemusíme to nakamerej rozprávať. Ja preto chcem... Ja som sa bál, ale každý to... Ale ja preto chcem vedieť konkrétnosti, lebo... Každý mylný názor je vlastne brzdou pokroku. Preto musím ja vedieť konkrétne, čo si ľudia myslia. No, takto, ja by som možno to skočil, že vlastne... Hlas aspoň. Nemám kamera, mám to povedať. Sedí tam. Čiže... teraz som zavolil, čo som povedať. Že by som do toho skončil, chceš niečo povedať také všeobecné? No, napadne vám neskôr. Nič. No, konkrétnosti som chcel, že brzo to... No, áno, už viem. To znamená, že teda moja skúsenosť je taká, čo nemôžem dokázať ani vyvrátiť, to beriem z rezervu. To znamená, že to, že niekto vládne tým svetom, nemám na to dôkaz. Mm-hmm. Ani vyvrátiť to neviem. No. Takže ja hovorím, že prečo nie a prečo áno. No, prečo? Áno. Ja súhlasím. Čiže preto hovorím, že ja sa snažím zaoberať vecami, ktoré viem priamo ovplyvniť. Áno. A to som ja. To je presne. Presne tu som aj povedal, že vlastne ide o nejakú záležitosť, ktorá je strašne u nás vzdialená. Je 16 poschodí nad nami. A my napríklad sme mali, by som sa vrátil k tomu na stretnutiu, na ktorom si bol aj ty, že my sme mali stretnutie občanských aktivistov. A jediné, čo som si z toho zapamätal, taká silná myšlienka, že vlastne človek, keď chce pracovať na zmene tohto sveta, ináč to tam nebolo povedané, to sme si povedali dávno pred tým pol roka, keď sme sa stretávali na tom Occupy GP, a sme si povedali, že keď chceš zmeniť svet, musíš najprv zmeniť sám seba. Hej? A, to je aj chráme v Delfách. To je akože tá najnižšia úroveň a nad tým je nejaká úroveň ešte ďalšia, že máš pracovať lokálne. Čiže v nejakej komunite, v svojom okolí, svojich priateľov a tak ďalej. Svojej lokalite, hej? Tam môžeš niečo robiť, pretože toto, o čom rozprávam teraz, je ono strašne vzdialené a je tiež, sú nejaké indície, že mohlo by to tak byť, všetci o tom rozprávajú, tisíckrát si to počul, ale nevieš to dokázať, tak ako hovorí kamarát tuto, a takisto nevieš to ovplyvniť. Čiže my musíme začať tú drobnou činnosťou, vieš, a to je dlhodobý proces, toto všetko, čo my robíme, keď niečo chceme, to je beh na dlhé trate. Keby sme si chceli akože konfrontovaní s tými obrovskými extrémami, ktoré ovládajú tento svet, vlastne to rozpätie, vieš, to veľké, silné, tak sa z toho zblázniš, lebo si povieš, že si úplne si chudák, že si nula, že všetci sme ovce a vlastne budeš z toho frustrovaný, ale ty môžeš začať s tými malými krokmi, ktoré som tu spomenul, a to je všetko. Viacej nechcem rozprávať. Ešte jedna otázka na teba. Čo si tým myslel, že musíme zmeniť seba? Po jakej stránke? Lebo sú zlepšovať sa a vyvíjať morálne, alebo obsahovo? Obsahovo politicky vyzreto. Čo ty myslíš? Vieš, ja by som povedal takto, že ja keď počujem slovo politika, ja neviem fakt, čo si, som dezorientoval, neviem si, akože čo si mám pod tým predstaviť, nie je to troška cudzie, lebo ja fakt som sa dosť venoval, že konkrétne nejaké činnosti ma to pohltilo a mienim v tom pokračovať, ale politika, ja vidím, že to je jeden obrovský chaos, ja sa v tom neviem orientovať, že som dezorientovaný. Ináč toto, čo si ty ako dnes tu prednesol, som veľmi pozitívne tým akože oslovený, ale je to také,
aj abstraktné pre mňa troška, ale abstraktné veci sú v zmysle filozofie, že dáva ti to obraz o tom svete, čiže sú to pozitívne veci a si myslím, že to je prínos, čo si tu dneska akože hovoril a asi ma príjemne prekvapil, lebo my keď sme sa rozprávali na ulici, to je niečo iné, niečo ako tu. Tu, keď ty máš šancu, máš rozvinuté svoje myšlenky, keď to na tej ulici, vieš, keď to tie rozprávajú, na mňa to veľmi pôsobilo ako negatívne. Ja išiel len na to teda, nemyslel som politicky ako v tom negatívnom zmysle, lebo ja propagujem vlastne, keďže propagujem ekonomickú a politickú harmóniu, to znamená, ja propagujem apolitiku, ale nie tu, čo Havel myslel. On vlastne aj nevedel, čo to je. Takisto ja, keď Mečiar povedal, že stred, že to je hlúposť, oni dodnes nevedia ani, čo to je stred. Ja to viem už 30 rokov, lebo ja som to vymyslel už v roku na šupke, hej, ešte za komunistov. Oni sa pýtajú sami seba, alebo svetu, že stred, čo to je stred? Čo tým niekto myslí? Lebo asi ani kniha taká neexistuje, že to je stredná vrstva? Nie je stredná vrstva. To je stredná vrstva, to je bahno, to je politicky, ekonomicky vytvorená vrstva ľudí, ktorí občas majú čo žrať a občas nemajú čo žrať. Keď tí bohatí tú spoločnosť príliš rozdrbú, tak jednoducho vzniká situácia, čiže to je určite bahno. A oni sú ochotní zakúsť žvanca, jednoducho nevidieť to, že aj sami spôsobujú tlak na chudobu. Ignorujú chudobu. Čiže sú to tiež svojím spôsobom agresori, ktorí sa za určitých okolností prilnú k moci. Ale preto chcem o tom hovoriť, lebo bohužiaľ mrzí ma to, že niekedy nie je podstatná tá morálka. A uvediem príklad. U mňa je podstatná, lebo ja viem, že morálka je len v strede, bo my si povedali, že tam je nestranická náhľad na spravodlivosť, hej? Čiže tým pádom je nezávislá tá spravodlivosť. Ale to chcem len podotknúť, že napríklad Komenský mal kamaráta, tuším sa volal Drábík, bol sťatý, ten starec bol tu sťatý, hej, a bol to zhýralec, sukničkár, bol to pijar a tak ďalej, ale bol hrdinom, lebo bojoval a tvrdil, a preto bol sťatý, že monarchia a Habsburgovci padnú. Hej? A preto bol aj pre Komenského sympatický a ako keby prehliadal túto jeho amorálnu časť jeho, hej? Lebo ten politický názor, ktorý pomáhal rúcať, vtedy ten totalitný systém mu bol milší. Odliadnúť od toho, že aj Komenský sám tým, že nadbiehal Tatárom, alebo Turcom, či čo to vtedy boli, hej, Turkom, hej, otváral brány, vlastne bol vlastizradcom. A teraz, čo by sa stalo, keby Turci zvíťazili? Potom by bojoval proti víťazom Turkom? Čiže boli Turci milší, len aby porazil teda Habsburgovcov a monarchiu. Čiže to je to absurdné, že dostávame sa koľkokrát do situácií, ako Slováci, alebo Čekoslováci, že išli sme raz hentým, raz kapitalistami, raz s Rusmi, hej, a teraz s Amerikou, alebo s kým. Čiže toto lavírovanie, niekedy sme tomu donútení. No áno, ja to chápem tak, že vlastne áno, my lavirujeme, pridáme sa k niekomu, ale my prehľadáme tie záporné veci vždy. A toto je to, lebo predsa ľudia vedeli už dávno, že čo to obnáša treba, že kapitalizmus, tie negatívne, čo prináša prilúdite treba Spojeným štátom americkým, hej, ako tie negatívne stránky, ktoré sú neprehľadateľné, ale zažmurili oči a tvárili sa, že to nevidia a toto je to morálna dilema a to je morálny poklesok a no, tak to by som skončil, akože vieš, o čom hovorím. Nie, tady v 89. nebol
koncept nového, lepšieho usporiadania spoločnosti. Hej, a ten doteraz není v verejnosti predstavený, je v mojej hlave, a keď tam povedal všetko... Neškoľko je takých ľudí, prebač, akože... Čo? Neškoľko je takých ľudí, celé Slovensko. Všetci sa chceli dobre mať, nech máme nikde. Ja som tu prednášku... Ja som tu prednášku konfrontoval teda vlastne jeho Kopasa so svojou predstavou a zistil som, že to, čo on tam vyzýva ako potrebu stredu a tak ďalej, je práve tá moja koncepcia, je tá jediná, to je schopná úžasne veľa toho naplniť. Ako ty mu nerozprávaj kardiovskánsky a nerozprávaj o sebe, lebo ty mi pripadáš, ako si môj kamarát, ale máš ego rozšírené do celého vesmíru. Však vysať sa na to, normálne povedz, čo? Štyrmi vetami, vieš to povedať? Keď nie, tak čo? Namatujem tam table, ja som bol zobrazený k svojmu prekvapeniu ako Ježiš Kristus. Dotkol si sa, už som nechcel zaťažovať túto prednášku zložitou teóriou, ale musím reagovať, lebo si sa dotkol práve tej kritiky. Dnes sa dostávame, a nielen dnes, ale zhodím to do dneška najprv, že dostávame sa do situácie, že volíme. Ja som doteraz ešte nevolil. A už som nechcel voliť ani za komunistov. Ale... Nechcel, ale to nevolil. Problém je v tom, že po 89. Ľudia verili, že pluralita a rôzne strany zmenia režim k lepšiemu. Ale nepochopili, že je to len súček rôznych totalít, čo som aj na Gorile teda vyjadril, aj som to rozobral, nechcem to teraz rozoberať. A jak sa teraz ľudia postupne začali meniť, než dospeli k jednej nihilistickej vete. Totiž to najprv bol Mečiar, niektorí mu verili, tej jeho pocitu teda, že to berie do svojich rúk aj morálku, aj neviem čo, čo bolo v rozpore samozrejme. S ostatnými. Liberáli zase vytvárajú dojem, že všetko nehajú plávať a potom to zlo funguje vlastne za uvoľnenie. Hej? A postupne sa tam striedali. Myslím, že najprv Mečiar bol, potom bol chvíľu Moravčík, či jak sa on volal? Veľce ľudia žasli, lebo bol v kontraste s Mečiarom, on zrazu nebol nič a tým pádom sa všetci cítili slobodne. Ale tie biznismenské kliky a skupiny fungovali ďalej, tá ich agresivita, čiže skutočnosť nebola neagresívna, len dojem toho dementného nevládcu bol taký, že je tu sloboda. No a potom sa vystriedali KDH a potom stále ešte hovorili, že ten ďalší to zmení. A pamätám si, bolo obdobie, keď umelci veľce propagovali, že musíš voliť, lebo kto nevolí, tak je vlastne proti demokracii, proti onemu. A až potom ich sklamal aj SDKU, čiže až keď sa všetci vystriedali, a všetci ukázali, čo je podstatou ekonomiky a politiky, že je to uchovanie hierarchie moci, až potom stichli umelci, stichli všetci a už nehovoria, že nechoď voliť, že ty si ten blbec, kto nevolí. Už dneska povedia, že ide voliť menšie zlo. A Mojžiš, ten jeden, neviem čo on je, na jednej prednáške pred rokom, tam veľce sa rozčuloval, čo mal na jednej strane pravdu, niekto z jeho okolia, neviem či syn alebo synovec, alebo neviem kto, že jak je vôbec možné, že ľudia s takýmto vedomím vôbec volia? On je samozrejme chronický volič, lebo on nevidí chyby, ale sa správne rozčuluje, že keď niekto povie, že volí menšie zlo, že vlastne prečo volí? Keď už tým vedomím volí. Lebo Fico chodil po Slovensku a dával guláš a klobásky.
to dával aj Mečiar. No, lenže problém je... Ľudia, problém je... Mechanizmus je taký, že ľudia zo strachu chodia voliť, aby nezaťažilo to najväčšie zlo. No, a ja teraz... Je mechanizmus podvodný pri týchto voľbách. Ľudia by najradšej nevolili, ale strachom sú donútení ísť voľbám voliť menšie zlo. Ľudia, hej, máte veľakrát, prepáč ty ma znižuješ, ale hej, ty si ešte prečítaj takových článkov a internetových stránok ešte aspoň 50. Ale pani hovorí, že nikto ich nenúti, lebo sú aj nevoliči. A ja teda budem pokračovať, že prečo sa to menšie zlo volí? Do strachu. No nie, ja mám na to obrázok. Čiže jeden človek je kritický 20% tu dole, kritizuje tých dole. Máme takých, ktorí sú niekde hore a kritizujú tých dole, lebo rozkrádajú, kradnú zemiaky na poli a nevidia, čo robia tam tí hore. Potom máme ďalšieho kritika, ktorý kritizuje strednú vrstvu, že lavíruje a tak ďalej. Potom máme ďalšieho kritika, ktorý kritizuje neviem koľko percent len tých hore a zastáva sa tých dole. Potom máme ďalšieho, ktorý kritizuje niečo hore a niečo dole. Potom máme ďalšieho a tak ďalej. A teraz, čo mi z toho vychádza? Vychádza mi to z toho, že všetci dohromady, keby som pozbíral všetky kritiky dohromady, tak by to bolo 100%. To by bola revolúcia. A ja sa snažím dopátrať k tejto kritike. Tých 100%. Čiže problém je to, že keď zrátame to, čo sú oni benevolentní, tak je to 100% benevolencie. Proste sú to jalové kritiky. Sú to hlupáci. Lebo buď mám 100% kritiky a snažím sa teda počúvať aj druhý, keď už sám ich neviem nájsť, ale počúvam aj druhý a prijímam ich. A nie, že som proti, nie, že ja jednu kritiku prijímam, som schopný strebať a druhú kritiku, ktorá je faktická, ja popieram. Ja som si není vedomý, že bohatí sú v tomto a v tomto zlí. Ja nie som si vedomý, že chudobní nie sú v tomto a v tomto zlí. Čiže sú to hlupáci. A preto tieto voľby týchto povrchných ľudí udržiava schizmatickú moc pri živote. A vtedy sa dejú zmeny, keď už tá kritika presiahne určité percento. A my si musíme k tomu percentu dospieť. No a vidíš, koľko nás tu je. To je všetko. Koľko nás tu je? Ono na to není dôležité. Počkaj, Pavlo, teda. Čo je dôležité? Aby každý na sebe pracoval. On to nemusí byť, vôbec, ale pracuje na sebe. Ja to sa pokúsim priniesť do prítomnosti. Sem do tejto sále, myslím, že sa zhodneme na tom, že v tom svete je chaos. Všade, v Amerike, aj všade, aj v bohatých krajinách. A neviem, či sa zhodneme na tom aj, že v hlavách, aj tu, do toho, čo prednášal, je chaos. Je to prirodzené a na ten chaos môžeme pozerať aj pesimisticky, aj optimisticky. A jedna z tých teórií chaosu hovorí, že ten chaos, v tom chaose je zakodovaný poriadok. No, že máme chaos, aj že je chaos, je prirodzené, je to skutočnosť. Áno, dôležité je, aby sme si to uvedomili. A keď ty hovoríš o univerzme, o harmonii, skúsiu nájsť v sebe, nikde inde von. Áno, v sebe. Áno. V sebe ju hľadaj a podľa toho konaj. Ty ho nezmeníš. A keď to nájdeš v sebe, tak potom budeš, keď to bude ten úspech. Keď to budeš cítiť, nájdeš to. Ale v každom je, ten stred je v každom. Áno, tu sa usmievalo, že on má na table Ježiša, áno. Ak ten Ježiš existuje, alebo Boh, tak je v každom. Každý je svoje. Či verí, alebo neverí, či na to pozerá. Takže
zbytočne sa rozčulovať. Aj keď platí jedna teória systému, že ak chcem pochopiť niečo, tak musím pozerať na to zvonku. Ja nemôžem byť v tom systéme. Ak som v tom systéme a ten systém ma znervozňuje, chcem ho zmeniť, ja ho nikdy nepochopím. Nikdy ho nepochopím. Keď budem mať nejaké mať dobré úmysly alebo zaujím, pretože to platí v celej histórii ľudstva, že cesta do neba alebo do pekla je vykladená dobrým úmyslom. Na čo sa rozhodujú? Ja vám niečo prečítam. Na čo rajkovať? Na čo kritizovať? Ja by ano, potom použijem zase teóriu evolúcie. Áno, proste ja, čo vnímam negatívne, alebo myslím, že to škodí, tak ten orgán nepoužívam. On evolučne musí zaniknúť. Ak ja budem ten orgán, hoci ktorý kritizovať, budem proti nemu protestovať, ja sa znižujem sám. Áno, ja nie som slobodný, ja som slabší. Ja neohrozujem nikto. Ja sa ohrozujem. Ani Slovensko nikto neohrozuje. Slováci sa ohrozujú. O tom, či som slobodný, či som spokojný, či som šťastný, rozhodujem sa. Áno, že sa nenechám tým zlom ovplyvniť. Stačí. Nesúhlasím s tým, to môžeme... Ja ešte k tomu poviem, aby sme potom... Nie je dôležité, čo počujem, alebo čo si vidím. Áno, ja netvrdím, že to musí niekto súhlasiť, ja hovorím za seba, áno. Pre každého je najdôležitejšie, a to je jediná autorita, je pravda, čo cíti. Áno. Takže konfrontovať sa mnou asi je zbytočné. Zbytočne je so mnou konfrontovať. Chcem len to povedať, že keby sa tak choval Kristus, aj Lenin, alebo aj Štúr... Zastavím, nemôžeš vedieť, jak sa choval, jak myslel. Ale teraz ja môžem ti potom oponovať, ale teraz ja chcem niečo povedať, že keby sa tak choval Kristus, Lenin, alebo Štúr, moment, alebo Štúr, potom nezabudni odpoveď, alebo Štúr, nebodaj aj Hitler, alebo keby sa našiel si aj tak Hitlerková, bolo by lepšie. No, aby sebe hľadal harmóniu a tak by aj zomrel, tak by ten človek nič nezmenil. A do čoho sa čo zmenilo? Nič by nezmenil. Musel by iný prebrať tú zodpovednosť, aby ten obsah, ktorý tej spoločnosti akutne chýba, alebo je už rozvrate, musel by ju charakterizovať bez ohľadu na to, akým životom žije, to už sme si práve hovorili, lebo napríklad aj Leninovi vyčítajú, že mal syfilis, ale on žil v hektickej dobe a jednoducho on si nemohol dovoliť založiť rodinu, tak jak ju odmietal aj Štúr. On bol v hektickej dobe a on niečo riešil. Keby neriešil a bol by obyčajným človekom, ktorý tam niekde medituje jogu, a mohol by dosiahnuť možno svoju harmóniu, ale nemenil by svet. Ale tomu Leninovi nemôžeme vyčítať to, že dostal od niekoho syfilis, len preto, že striedal baby, lebo aj tým sme ľudia nakoniec, že potrebujeme druhú bytosť. Takisto ju potreboval aj Kristus. O tom už nebudeme ale diskutovať, či mal alebo nemá, či bol EU. No, takže jednoducho tí ľudia, ktorí majú čo dobre povedať, oni to povedať musia. A neutiekať sa k joge a nejakej nejasnej harmónii vo svojom vnútri. No, ja by som, môžem na to reakovať? Mne sa zdá, že tu ste sa nepochopili. Pochopili, my sme sa pochopili. Nie, nie, lebo to, že ja sa obracám do seba, to neznamená, že robím jogu a nič nerobím. Ja som to len ako symbol použil, že nesúhlasím s tým, že mám najskôr v sebe vyvolávať harmóniu. Dobre, nie. A nebodaj tak aj zomrieť, lebo ja potom nič v spoločnosti nevyriešim. Dobre, a niekto tú zodpovednosť prebrať musí. Áno, len chcem akože povedať, že my tu... Keď sa budeš takto rozčúvať, ja to pletím. Nie, my tu nie sme o tom, aby sme súhlasili navzájom. Nie, nie.
My sme tu o tom, aby sme sa zoznámili s inými názormi a myšlienkami, áno, ktorými nemusíme súhlasiť. Ale tvoj názor je taký, Ferov názor je taký. No, ale zase musím oponovať, lebo keby sme takto pristupovali, tak ani Kristus, ani Lenin, ani Štúr tú spoločnosť, to, čo bolo potreba zmeniť, nezmení. Čiže nesúhlasím ani s týmto pseudodemokratickým spôsobom. Prosím, my sme tu na to, aby sme tie nové myšlienky presadili čo najväčším počtom ľudí, možno, že niekto na to dojde skôr, niekto neskôr a niekto vôbec nikdy. A dokonca obhajuje tyrana. Aby sme tu na to, aby sme čo najmenej ľudí obhajovali tyrana. Môžem? Skús nám vysvetliť toto, čo si dnes predzvádzal. Či je nejaká teória, systém, ideológia alebo dogma. Čo to je z tých širok možností? Jak to mám vnímať? Ja som chaos. Čo? Je to teória? Je to tvoja dogma? Je to ideológia tvoja? Tu, čo si kritizoval, alebo ktorú, ja mám svoj. Áno, a ja nikomu, ja hovorím, že každý si svoj nájde v sebe. Odpovedám. Ťažko sa definuje, ale ja sa snažím práve vyňať zo všetkých dogiem, lebo dneska je už tá doba, že každá dogma je popretá inou. A to, že ty máš... To, že ty máš chaos, nemáš v prvom rade zo mňa, ale máš v prvom rade chaos z doby, ktorej žiješ a že ju nechceš pomenovať. A ja keď budem hovoriť to, čo mám na úvod pripravené, bude to oveľa väčšia odpoveď na to, jak som to povedal teraz. A k tomu sa na záver chcem dostať. Môžem? Môžem. Ja tu vidím trošku nekonzistentnosť v tom, čo si dneska povedal. Bo na jednej strane chceš od iných, aby žili v harmonii, a odmietáš, aby som ja v sebe hľadal harmóniu. Čiže toto mi nejak nejde dokopy. No ja som ale povedal viac možností ľudí, že niektorí k tomu nakoniec dospejú, niektorí k tomu neskôr, čo je tiež problém, lebo kopec ľudí za to zaplatí život a že niekto nedospie k tomu nikdy. A ja predsa sa nebudem baviť a je mi nepríjemné, že niekto z vlastnej spúrnosti a nedokonalosti jednoducho nedospeje k tomu neskôr a respektíve chráni diktátora predošlého zriadenia. Čiže není to môj problém, že niekto nechápe. No, ale, a nechce pochopiť. No, ale ja stále vidím protiklad v tom, čo hovoríš, áno, lebo na jednej strane ja si myslím, že harmóniu vonku môžu dosiahnuť len ľudia, ktorí sú vnútorne harmonii. Áno, ale ty odmietáš vnútornú harmóniu a chceš, aby vonka harmónia. A nemôže vzniknúť vonka. Pokiaľ my budeme harmónii všetci, tak môžeme vytvoriť harmonickú spoločnosť. Ale pokiaľ odmietáme v sebe harmóniu, tak nemôžeme nikdy k tej harmonickej spoločnosti dojsť. A nemôžeme čakať, že niekto iný na ňu nastolí. Áno? Vášku, keby si počúval môj prejav v šiestý, teda na šiestej gorile, záverečnej, hoď tam goriláci povrchní ma drgali, aby som už skončil, lebo ani nepočúvali, ani v živote počúvať nebudú. Zaprvé sú dogmatickí, sú v prospech kapitalizmu a nejakej fiktívnej demokracie. A ja som tam predsa vysvetloval, že demokrat je ten, ktorý má všetky farby a duhu vo svojom vnútri. Čiže to, že to presadzujem trošku ráznejšie, lebo to není podstatné, podstatné je to, čo hlásam. A ja práve hlásam to, aby sme všetci dospeli k tomu, že uznávame všetky farby a uznávame duhu. A keď ju nie som schopný dostať do svojho vnútra a som oklieštený dogmatik a uznávam len jednu farbu, musím dospieť k tomu, že budem tolerantný a pokorný voči dúhe. Že ja som ten blbec, ktorý nie je schopný vnímať. No ale zase mne to prípada, ako keby sme boli dvaja hluchonemi, áno? Že každý jeden hovorí a nepočúva. Prečo sa toho bojíš? Čoho sa bojím? Že by si bol schopný. No nie, ale ty na jednej strane hovoríš, že mám tú dúhu mať v sebe. Áno. Áno. A to je tá harmónia. No, ale my o tom hovoríme tiež, ale ja musím tú harmóniu najprv v sebe nájsť. Ja už som ju našiel. No dobre, ale... A každý mu ju vysvetľuje. Dobre, ale
na druhej strane ti musím zase povedať, že niekoľkokrát som ti hovoril, že nie je dôležité len obsah, ale aj forma. A čím hlasnejšie ty budeš kričať, tým menej ťa ľudia budú počúvať. To je zákon akcie reakcie, ktorý funguje. Áno? Čiže ty si myslíš, že ťa ľudia nepočúvajú a keď ty vyšíš hlas, že ťa budú počúvať. Je to naopak. Keby si hovoril potichu, tak pozornejšie ťa počúvajú, lebo chcú počuť, čo hovoríš. Ale keď kričíš, tak zapnú klapky, zapnú uši a už nepočujú, len vidia tvoje ústa. A potom sa čuduje, že ti nerozumejú. Namaloval som za komunistov približne v 88. jeden obrázok. Dvaja ľudia miesto hlavy majú rybaciu hlavu. Aj s tým plutvami zo všetkým. A rozprávajú sa, vedú dialog. Toto bolo namalované ešte skôr, ako sme zničili totalitu a ako sa mal že vraj v rámci VPN viesť dialog. Dneska je už dialog porušený. V tom bode, čo sme si hovorili, že sa pretínajú a sme blízko ľudu, blízko bezmoci, všetkých bezmoci, tak že vraj sme mali viesť medzi sebou dialog. Ja už som predtým pochopil, ešte než tento bod a táto doba nastala, že aj za komunistov, keď som im vysvetloval, bežným ľuďom, aj komunistom, aj na vojne v Šaržán, že je tu nejaký 68, že není len kontrarevolúcia, že kontrarevolúcia môže byť zároveň revolúcia a že jednoducho nejaké zlé veci sa páchali v mene moci, ľudia sa nepočúvali, odvracali sa, nechceli to počuť. Jeden môj kamarát namaloval, teda vytvoril takú hlinu, nazval to, a na tej hline, na tej mase nekoordinované ucho. A povedal, že to je počúvajúca masa. To boli tí blbci. Tí blbci zároveň ale nemali sociálny problém, hej, mali len dogmatické a to im nevadilo. Lebo ľudia od prírody kašľú na politiku. Takže im komunizmus tiež svojím spôsobom mnohým nevadil, ani dogma im dokonca mnohým nevadila, len potom boli zlákaní a pochopili, že asi je nejaká sloboda. To boli tí disidenti extravagantní, ktorí mali svoju ideu hnusnú, ktorú sem implantovali a ktorej plody teraz žnieme. A opakujem, bežní ľudia, aj bežní ľudia nepočúvali. A ja som im hovoril pravdu, ktorú potom im naservilovali disidenti, keď zvíťazili. A zrazu tí ľudia počúvali. Zrazu počúvali. Zrazu to, čo som ja im predostieral, zrazu už počúvali a brali ako fakt. Dostali to bezprácne na striborné tácke. Aby boli in a nekonfliktní s dobou, tak zrazu žváchali nové veci a ja zase som im rozprával, že je to svinstvo, že je to zlé. A zase nepočúvali, zase ja som bol zlý, zase že kričím. Aj vtedy som kričal a pritom oni boli nemé ryby. Oni boli nemé ryby. A zase vyprávajú a sú nemé ryby. Nepočúvajú. No a aké poučenie si si z toho zobral? Že Váško, ty v prvom rade sa nauč počúvať. Ty v prvom rade. Áno, ja by som nezazrieť. A vy tiež. Ale v druhom. Lebo vy ste trošku pružnejší. Ja uveľa starší od teba. To není podstatné. Ja by som nezazrievala, že kričí, dobre vie to ňom, dobre nemusel by kričať, ale my sa sústredíme na to, čo hovorí, a nie, že či hovorí ticho, ale to vlastne. Tak, môžem sa opýtať, že, lebo ja som to až tak moc dobre nepochopil, že čo si predstavujete pod tým stredom alebo pod to rovnováhou, ale nie niečo abstraktné, ale proste konkrétne by ma zaujímalo napríklad. Stred. No stred, čo to je stred? Lebo ja som tu, akože nechcem kritizovať, len počul za také abstraktné veci pre mňa trošku. Ja som sa snažil povedať, že každá dogma je abstraktná. Oni tvrdia, že nie je. Cisár je nahý. No, cisár je nahý. Otázka znie, čo ty veríš? Čo pokladáš za to, že tomu rozumieš? A kde sa nachádzaš? Mňa by zaujímalo, kde sa nachádzaš, čomu rozumieš. Tomu to rozumieš? Alebo tomu to rozumieš? Alebo buddhizmu rozumieš?
prvom rade si ty polož otázku, čomu ty rozumieš. A kde sa nachádzaš, v ktorej dogme? A či si v strede? Lebo tí, čo sú v strede, tí veľmi dobre tušia, zatiaľ iba tušia. V strede čo? Zastupuje abstraktné téma. No a cirkev je pre teba abstraktná? Cirkev nemám na to nejaký názor momentálne. Čo není pre teba abstraktné? Budizmus? Ale nie, ja sa nepýtam na mňa, ja sa pýtam na... No, ale ja sa najprv musím opýtať, lebo to je ťažká otázka, ale prečo veriť v niektorú dogmu už není pre niekoho ťažké? A to je jeho problém. Ja chcem akože sa dozvedieť, čo je to ten stred, lebo ja som tu z tej prednášky nepochopil ako. Pochopil som tu nejakú kritiku, hej, to není dobre, toto není dobre, ale nepochopil som ten stred, že čo chceš tým stredom povedať, že čo je teda to dobré. Ja som tam veľa toho povedal. Ja som povedal aj to, že v prvom rade ide o spravodlivosť. Ide o rovnováhu, o dogmatickú rovnováhu. A páno, čo to je tá spravodlivosť? Lebo spravodlivosť je... bolo tu kritizované napríklad socializmus je spravodlivosť? Ten je jediný spravodlivý, ale bez komisov. A môžem sa opýtať, že napríklad je spravodlivé, keď... Ja som nezažil socializmus, dajme tomu, som bol ešte príliš mladý, ale potom som pracoval na ministerstve a tam som zažil socializmus a to podľa mňa tiež nie je spravodlivé. Je spravodlivé, že tí istí ľudia, ktorí sú lajdáci, ktorí sú aj neschopní, dostanú takú istú napríklad plácu ako ten človek, ktorý sa snaží a ktorý niečo vytvára. Podľa mňa to je... Toto potom vedie k tomu, že tí ľudia sú demotivovaní, dajme tomu, a napríklad je, dajme tomu, pekárov, hej, potom sa neurobia tri chleby, za socializmus, hej, možno každý sa má rovnako, ale urobia sa, dajme tomu, tri chleby, a ten kapitalizmus není spravodlivý, ale není úplne spravodlivý, dajme tomu, podľa môjho názoru, ale sa urobí 5 chlebov, hej. Môžem? Pretrbovania, akože socializmus, podľa môjho názoru, nemôže fungovať kvôli tomu, lebo popiera nejaké ľudské podstaty a motivácie. Keby sme boli ideálni a všetci rovnako schopní, tak by to mohlo fungovať, ale podľa mňa... Čo chcem byť tu, ale chcem aj inteligentných ľudí, je lepší. Takže sa opýtam sa prosím ťa, ktorý si ročník, ak som videl, že koľko si spadal, ešte to som zase. 79. Ja sa tam Odpovedám. Myslím, že máte k tomu aj kritické nejaké slovo, lebo vy ste zároveň... Nekritizujem už, ja som prestal kritizovať, ale môžem tomu niečo povedať. Tak. Túto tému mám prichystanú vyčerpať, čo je to socializmus, alebo aký by mal byť socializmus, keďže je protiklade všetkých doterajších mocí, nielen kapitalistickej, ale aj otrokárstva a feudalizmu. Hej, to je zvlášť téma. Čiže dospeli sme k tomu, že nakoniec, som ti neodpovedal po tej dogmatickej stránke, ale nakoniec ty sám si načrtol tému, ktorá ťa trápi, alebo na čo by som mal odpovedať. Lebo na to, čo som chcel, sám si mi neposkytul odpoveď. A ja ti len na to poviem, že na to si pripravím tému, pozvem ťa, ale jedinou vetou ti odpoviem, momentálne iba, že ty si to nazval lajdáctvo. Socializmus, hoď aj ten komunistický, socializmu bolo viacej, aj husiti propagovali socializmus, inkovia mali socializmus, ľudia od veky túžia po socializme, dokonca aj prvý štrajk bol preto,